Vieš, čo robí na Slovensku prezident? Rozhoduje o štáte, že čo je nezákonné a čo je zákonné. Rozmýšľa, že čo bude hovoriť. A tak... Ja neviem, stráži. Rozhoduje práva alebo pravidla tej krajiny a robí vlastne, riadi tú krajinu. Potom ešte sa stretáva s takými ďalšími prezidentmi z iných krajín a dohaduje sa tako s nimi. Keby ty si sa stal prezidentom, tak čo by si robil, čo by si zmenil? Zmenil by som to, aby nikdy nebola škola. Alebo by sa išlo na miesto školy športovať. Ja by som určite robila niečo so separovaním a plastmi. A chcela by som postaviť viac parkov a viac prírody a nie na každých vlastne voľných miestach, ktoré tu máme postaviť budovu. Čo by si možno napríklad zrušil nejaké ranné vstávanie do školy? To určite nie. Akože škola je veľmi dôležitá. Ale neviem, čo by som také zrušil, že pracovná doba je len do 8, že aby nemohli ľudia viacej pracovať. A čo by si robil ty, keby si sa ty stal prezidentom? Odpadol od šťastia.